Dajte mi odber. Ahojte ľudia, ja vás vítam u môjho konečne ďalšieho videa. Dúfam, že ho vydám. Dneska budeme hrať Brookhaven. Teraz to bude chvíľku blikať, to nevadí, to prežijete a ja dúfam. Proste ideme prenku. Počkaj, čo to tu máme za ľudí? Je tu takto Slovák. Ja som Slovák. Dobre, bude ešte lepšie, keď to budú Slováci a Češi. Dúfam, že to akorát Meka možno sa nepripojí, to dúfam, že nie, lebo som musím volať, ale to je jedno. Nesmie teraz niekto vidieť. Čau. Dúfam, že mi to nebude blikať, lebo keď som skúšal, no tak budem hrať na mobile. Poradte, na mobile už pridali behanie, čo je veľmi super. No, hej. Kamo, ja teraz dúfam, že mi to tu nebude furt blikať. Keď nevidí to blikanie, tak to je len dobre. Ale vidíte ho určite. Takže sa tu schovám. Blbá nálada, áno, blbá nálada. Lebo keď sa proste nudím Brookhavenu, tak proste. Takže. Toto akože vycenzuruj. Točím, takže nemôžem. Tak. Dobre, môžeme začať. Toto som nechcel. Akože, pardon, ale prečo mi to blíka? Skúsim stať teraz na mieste. Doriti. Ale viete, čo je dobré? Že sú tu aj Američania, ináč tu sú aj Rus. Pardon. Lida. Dobre. Kto nevie, je to ďalší nový update. Normálne teraz to je skoro 24/7. Prečo má Bacon ružový dom? Ja som tým Bacon, ale to mi je úplne jedno, každý má rád niečo iné. On tu není. Bacon akože, pardon, Ježin. Bože. Kde to dám? Môže byť? No to by nemalo vadiť. To je on? To je ten Bacon? Počkaj, poď sem. Poď sem, chcem to zistiť. Stoj. Bože. To je ten Nie, to je ten kamoš. Nie, ja točím, takže sorry. Kde to dám tú guličku? Dám ju tu, hej, dobre. Kde je práve tá gulička? To není on sa volá ináč. Tak ja sa viem iba takto prebugnúť. Neviem, s tým sačkom, možno s tým sačkom rýchlejšie, ale s tým sačkom sa neviem prebugnúť. Tak, rýchlo. Hej, tak rýchlo. Tak. Daj dál, rýchlo, dobre. No, dobre, dúfam, že to blikanie prežijete, lebo dúfam, že aj ja. Píše tu niečo? Roman. To si Roman. Sorry, ale teraz fakt nemôžem. Dobre, takže tento človek nič. Ideme do druhého pána alebo pani, ja neviem, je to pán, yes. Čo? Neviem, kto sa lepšie prankuje, ale SMK je secret. Máme doma búrku, keď to počujete, ospravedlňujem sa, tak toto pôjdete, tak.
Tak. A tu je trezor. Tak. Teleport, to je jedno. To sa takto, hej. Je tam niekto, hej. Come on. To je pro kluky. To je to pro... Čo? To je on! To je on, nie? Počkaj. Nie. Je na štarte, takže sa resetnem. Tu som. Volá sa Adam. Nie, není to Adam Kajumi, ale je, prepač, no. Kde je? Teleportol sa niekde. Hej, asi nie. On to spojil. On to odpojil, dobre, máme ešte. Dobre. Do keľu. Teraz mi to tam bude. Ten blbú... Ježiš, to sú 7 minút. Dúfam, že sa to niekde skryjem. Tuto, yes. Čo? Tuto tak, dobre. Pomoc. Toto je dobrý dom. Ja dúfam, že to teraz nebudete využívať. Ja iba to robím pre vás. Prečo šepkám, neviem. Nech ide preč. Počkaj, ideme tuto do druhého domu. Kde je ten motor? Absolutne netuším, ale ideme tu. Počkaj. Tak. Počkaj, ja dúfam, že viem, kde tu je trezor. Je to vôbec trezor? Bože, ja som hlúpy. A keď neviete, to je skrytá miestnosť. To by mal vedieť každý, ale keď nie... No teraz som zvedavý, či tu niekto príde. Keď nie, no tak asi idem na druhý server. 2000 years later. Miestnosť, kde je trezor. Že tento dom tak nenám... Počkaj, niekto ide preč. Pýtate, ako bežím. Čo? U mňa je búrka. Aj u mňa. Teraz sa takto zmením, hej. Pre istotu. Au! Ľudia, akože nechceme akože sa snažiť, hej. Ale keď to bude 200 odberateľov, asi spravím pesničku. Asi. Ľudia, asi. Niekto robil prácu za mňa. A zdravej. Bum. Bum. A bum. Welcome to Storybrook. Aha, oni fakt chcú hrať, že... Dúfam, že nedostanem za to bán. Ľudia, mám TikTok, ale nepoviem, ako sa volám. Keď to niekto povie, ako sa volám, no tak je asi dead. Prosím. Poším. Tu je niekto. Aj tento dom je dobrý. Prosím.
Viem toto skočiť na tú strechu, asi niečo. Plán B je... Toto bývajú tí Češi. Či Slováci. Zatiaľ to vidím, som si iba všimol Slovákov, že či sú tu nejakí Češi, no tak to netuší. A... Však turiť. Rýchlo. Tuto. Oh, yes. Nie. Dobre. Aj taký. Ja viem, že to je proste Češka, alebo Zojka. No, nepozná Ridera, dúfam, však nie, dúfam, že ma nie, prčec. Ľudia. Na Brookhaven, no to nejde. Ale, čo tak? Áno, Doors.